Takže pomaly sa odoberám z Dinantu, to je asi posledná, teda predposledná pamätihodnosť, ktorá je v tomto meste. Je to Justičak, ktoré Justičaky sú veľmi pekné v Belgicku, som zistil, takmer v každom meste. A teraz už idem týmto smerom, toto ulicou, zrazí nejaké auto. No a idem zadiaľto, lebo idem už smerom na Parc du Furfors. Definitívne sa lúčim s Dinantom. To je posledný pohľad na Citadelu. To pozerám na druhý breh. Idem si tu pekne popri riečke, ponad ktorú ide krásny viadukt. To je on. Diaľničný, no ja našťastie nejdem stopovať na ňo, ale idem iba po takej maličkej cestičke, ktorá ide tadiaľto. A tuto sa pozeráme na poslednú pamätihodnosť, ktorá je v tomto mestečku, teda v tejto dedine, aby som bol presný. Neviem, ako sa to volá, ale je to taký cicík, cez ktorý idú auta. No a zatiaľ si povieme, kým tam k nemu dojdem, tak si zatiaľ povieme, že niečo o histórii Dinantu, čo mi povedal Ujo, keď som stopoval do Bruselu. Že vraj tu je taká nejaká povesť, že tu došiel nejaký taký Ujo na koni a že tu niečo, že to tu nejako sa praskol do tej doliny a preto tu vznikla taká jama. Že akože takto nejak vznikla tie skaly sú preto také potrhané, že tu nejaký obor sa tu praskol do vody. No a potom ďalej mi povedal ten Ujo, že tu je miestna špecialita, ktorá sa volá, že Coupe de Dinan, ktorá je vlastne, ako som zistil, je vlastne úplne obyčajný perník, ktorý je okrem toho ešte pekne pripálený. Ale čo som okrem toho zistil, že to stojí 3,50, čo ma menej tešilo, tak som sa rozhodol, že 3,50 za pripálený perník nedám. No. A toto je ten známy cicík. Myslím, že cez neho asi neprejdem, lebo tam je jednosmerka pre auta. No tak toto je ten cicík. Tak toto vyzerá. Ako vidíte, mám krásne mi slnko svieti do očí. A tuto vidíme, že je tam zákaz vstupu. Takže pôjdem z druhej strany. Takže kto ma pozná, asi tuší, čo bude nasledovať pri mojej dobrodružnej povahe. Áno, správne, uhádli ste. Nasleduje video, ktoré sa bude volať, že akcia prebeh cez cicík. No idú tam ešte auta, takže chvíľku počkáme. A teraz nejdu, ale teraz je akcia prebeh cez cicík. Jupi! No, takže úspešne som prebehol cez cicík. Cítim sa tak, som taký vzrušený z toho, pretože zakázané ovocie chutí najlepšie. Ďalej sa dívame na viadukt. Teraz, keď som trošku už ďalej od cicíku, ideme pozrieť z druhej strany. Takže toto je on. Dea Cicík. Konečne došlo na starú dobrú turistiku, hoci sme v Belgicku. Tak som sa vybral trošku, že si pôjdem aj na kopce. Tu sa ešte pozeráme poslednýkrát na náš obľúbený cicík spolu s ešte obľúbenejším viaduktom. A čomu sa mi tu páči, je, že čo sa človek len tak nestratí v lese. Tuto je takáto cestička. Takže tuto keď akože idú turisti ako ja, hikeri, ostrieľaní, tak sa im nemôže stať, že by napríklad zišli z chodníka, lebo ako vidíte po ľavej strane, tak ako aj po strane pravej je čo? Plot. Takýto je výhľad z parku Furfors. Je tu konečne ticho, neúčia mi tu auta žiadne, je tu dobrý vzduch. Tuto je rieka, ktorá sa volá, tuším, že to je teraz v lese. A zaujímavé je, že v tomto parku Furfors samozrejme je tu chodník ohradený z obidvoch strán, aby som sa náhodou nestratil. A možno nie ani tak ako skôr kozičky, ktoré sa tu pasú. Ale sú tu ešte všelijaké aj takéto domčeky. Také napríklad, že toto sa volá, že Maison Fort, akože pevný dom. No a boli tu aj nejaké rímske veci, nejaká
pevnosť, je také auto vlastne iba také kopa šutrov. A ešte jedna zaujímavá vec je, že dá sa ísť dvoma cestami. Tu sa dá ísť do jaskyne. Takže dá sa ísť dvoma cestami. A jedna cesta je taká, že priama, že asi 10 metrové stúpanie a potom následne idem, už som vlastne tam. A druhá cesta je taká, že asi 15 minút dookola a táto sa neplatí a za tú priamu sa platí 2,50. Ale ja som si vybavil, že neplatím ani za jednu. Takže toto je ono. Tu vidíme, tu je nejaká jaskyňa. Pekná celkom. Postupne som došlapal z Dinantu cez Park Firfos a po takejto ceste až do Veuve. Tuto práve začína. Tuto je Château de Veuve. A z neho je celkom pekný výhľad rovno na Château Miranda. Takže to je ona. No a obávam sa, že už sa bude zavrené, ale tak idem sa ešte pokúsiť dostať sa dnu. A aspoň tento hrad by som teda chcel stihnúť pozrieť. To je sa volá, že Château de Veuve. Otvorila sa mi brána. To znamená, že by to aj mohlo byť ešte otvorené. Bolo to navyše napísané, že otvorené. Keď je niekde napísané, že otvorené, tak by to aj mohlo byť otvorené. Takže idem sa pozrieť na tento šatol. Čo to je za šatol? Ako vidíme, opravujú ho, aby bol ešte krajší. A pred ním je krásna záhradka. A krásny výhľad na Château Miranda, ktorý je tam. Tu je záhradka. Dostal som sa dnu. Takto vyzerá miestnosť, ktorá sa volá, že miestnosť zbraní. A keďže je 5:30 večer a ja celý deň som na ceste, nemal som čas ani sa najesť, takže ma tu čakajú raňajky na jordánsko-turecký spôsob, to znamená hnusná saláma, turecký chleba. No, ale veľmi sa tu asi zdržovať nebudem, lebo mám na to pol hodinu, aby som si pozrel celý hrad. A akože čo ma tu ako prvé zaujalo, je tento vroň, ktorý tu je na strope. To ma zaujalo. Ale momentálne musím rýchlo niečo zjesť. Co vám ešte poviem, čo ešte som zistil. Keď tak odhľadnem od vroňa, tak toto je veľmi zaujímavá vec. To je prosím pekne rodokmeň vlastníkov. Bo ten Ujo, tuto je obraz jedného z vlastníkov, tu vyzerajú. No a ten Ujo, čo to tu spravuje, mi hovoril, že to vlastne ešte stále vlastní proste jedna rodina, ešte od 12. storočia, kedy bol hrad postavený. Už nejakým spôsobom už sa trošku zmenilo to meno tej rodiny, ale v podstate to stále vlastne to má jedného vlastníka, že nie je to nejaké štátne alebo tak. Celkom príjemné mať taký hrad podľa mňa. Tak to vyzerá jedáleň v tom hrade. Čo je zaujímavé, tuto je jeden obrázok. To je obrázok tohto hradu, ale sú tu aj ďalšie 4 hrady, ktoré patrujú tej rodine. No a čo ma zaujalo, tento hrad, tak ten sa nachádzal pôvodne tam je ako býva Stein, len teraz už neexistuje ten hrad. Tak, a tu sú ešte ďalšie dva, tu je jeden, a tu je druhý. No a to už je koniec mojej vychádzky po tomto hrade. Idem sa pobrať tamto od Zírov dopreč, lebo už som tu všetko videl. S pohľadom na Château Miranda pred Château de Veuve sa lúčim s Valonskom. Ešte mi tu strašne klopotú koníky, lebo to tu preháňa stádo koní cez dedinu. No a ja už pomaličky pôjdem stopovať sa smerom na Antwerpy. Možno ešte cestou pôjdem okolo Spontinu, čo je ďalší hrad, ale už sa mi fakt nechce vidieť ďalší hrad dneska. Ja by som sa už hlavne rád najedol. Dovidenia.